Ako sa vás to páči? Hra? Výborne. Ešte sme nás začali. Je to sieťka, áno. Volejbalová. Hráči hrajú, akože týmy. Týmový hráč. Dve slova sú to a niečo s hráčmi tam je. Takže volejbalistickí hráči, volejbaloví hráči, dvaja hráči, štyria hráči, ženy sú to. Takže ženský tím alebo dva na dvoch. Dvaja na dvoch. No dobre, dvaja na dvoch, ale čo s nimi? Akože dve na dvoch. Dve ženy. Prvé slovo je žena. Ženy? Dievčatá? Slečný? Mademoiselle? To nie je, nie je to. Ženský volejbal. Ženský tím. Ženské. Kvarteto. Stop! Štvor hrá! Toto neviem, či uhadnete. Jasne, že uhadneme. Dobre, tak kreslím. Jedno slovo. Prvé slovo. Dravidko. Moje pravidka. Vešiak. Mare, nie je to zaostrané. Kvetina. Dikobraz. To je to hrábak na liste. Tak toto je moc na mňa. Pazuriky. To nejaký golový blesk. Nožík. Ostrie noža. Nožík a to je veľký nož. To je skladací nožík. Nie, to je veľa nožík. Veľa nožov tam je. To je nožný celkiet. To má ako nechty. 10 nožov. Stop! Čo? Si mi netvážili. Čo kričíš, ak ešte nie je čas. Mohem tá časť. To na obo mekva, alebo bola čo to je. Zvykla. Je to veľké zelenina. Poď, ti bola cesnak. Špargla. Áno, mašol. Dve slova, áno. Hopka, to rýchlo, neviem vyšla. Pohádne, prvé je. Srdiečko. Gula. Čo to je? O, kruh. Hlasný, oble. Oválny. Dobre, prvé je oble. Oblý stromček. Oblý stromček. Oblý stromček. Oblý. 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 Štvorec, trojuholník. Jak sa to volá? Tie priestorové? Oblé. Oblé tvary. Áno. Á, dobre. Čo nám ukázam? Počkaj. Nepresi to. Oddychni. Pregeneruj sa. Priprav sa. No, môžeš. Srdce. Ucho srdca. Toto srdca. Áno. Čo bolo? Hálko. To bolo junior do 3 rokov. Učí sa. Obraz. Je to strašiteľný horor. Dobre, prvé slovo je akože nejaké. Nie, vieš. Bojíš sa. Bojazlivosť, strach. Strach? Áno, strach. Strach pred množstvom ľudí. Akože je to beta nejaká zmysluplná? Čiže máš strach, alebo bojíš sa strach z... Áno, strach z... Veľkých barov. Veľkých miestností. Strach z veľkých priestorov. Výborné. Bolo to za 4, ale za 1. Čo? Na hlaté. Až ste skvelý herecký výkon. Vaše pocity? Takže kresliť. Sú nie, úplne úžasné. Koľko je to slovo? Jedno slovo. Kuchár. Jedlo, podbradník. Ješ, ty niečo ješ a dala si sa okolo krku podbradník. Jedno slovo. Jedlo. Degustátor. Ale je to osoba. To čo ješ? To čo ješ, mrkva. Predjedlo, jedlo, hlavné jedlo. Je to za čo ješ? Je to tá osoba, čo to je? Zajac. Osoba, čo to je zajac? Dieťa. Host, nejaké rešetáko. Dieťa. Bábetko. Si ten, kto obdávaš. Dieťa máš podbradník. Rýchlo. Lebo sa to a dobre, však veď už sa snažím. Ty no, proste niečo ješ a to čo ješ? Je to čo ješ? Dôležité je to, čo ješ, alebo to, kto si, to, kto si. Ty si nejaká postava. Ja som vegetarián. To bola akože zelenina. Neviem, ako by som to mala ináč ukázať. Možno, že si to ešte dopestujem, potom to natrhnú. Baobab. Korenie. Môže, že neviem hovoriť. Čiže to bol baobab. To je nejaký... Nie, to je dobré, že ješte. Dobre. Človek. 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 Človek.
Rozumiem. Dobre, daj prvé, druhé a hľadám. No dobre. Zaja. To má fúsi, to je starý niekto. Či čo je? To je nejaké zviera. Tak to, aby ste ho videli. Sova? Prasa. To čo je žena? Predstavte si kurčíka, jaj. Nevarujem. Nemôžeš ho. Veľká huba. Má otvorené ústa, takže smej sa. Vyšiluje. Smej sa, resa. Tak vlázam vtipný. Čo sa košmárami? To je nejaké príslovie alebo také niečo? Áno, to si všetko také. Také blbosti, no. Tak bola čo s koreňom. No však ale. Ha, vtipný. Humor. Čašo. Humor. Sneh je korením života. Sneh je korením človeka. Smiech je korením. Je korení... Nie. Kmeň. Koreňom človeka. Humor, zábava. Humor. Humor je, zábavou je koreňom človeka. Humor je koreňom človeka. Ľudí. Humor je koreňom. Humor je koreňom ľudí. Nás, ľudí, všetkých. Boží dietok. Vyhrali sme. Čo povedal? Nie. A nepovedala to celé, vy ste... Aha. Humor je koreňom ľudí. Humor je koreňom... Je koreňom života. Života. Ako vám teraz? Kto sa volá? Prvé. Plávať. Plávanie. Plávať. Plávec. Plávaš. Ryba. Ryba. Na suchu. Nie, ryba. Ryba. Rybacie prsty. Áno. Aha. Dobre. Varlička vyplíka. Somar? Čo? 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 Koľko to? Noha? Kobila. Kobila odprkuje. To by je stehno. Ty nemáš? Klus. Čo tam máš? To máš muskulú sarkovinu. Krajšie si svalo. Svalo? Čo? Jedno z toho? Áno. A je tam kobila inak vyskloňovaná? Počuť, však už mám dávno vypršal čas. No ešte ani si noho nepustili, pustili. Áno. Bolo to, že slavine. Gudičky. Zásnubné prstenie. No však, ako toto je? Prstenie. Sadka, nerozprávaj. Zásnuby. Počkej, čo povedať? Monika. Kuriare. Staropa. Šošovky. Šošovky? Čo? Nechápem tomu. Takže... Prsteň je to kruh. Takže... Že nám to pridávne meno. Pridávne meno. Podstatné je to meno. No to je prvé slovo, to je to prsteň a druhé slovo okuliare, jak to má dať dokopy. No však to je tiež bovo. Kruhové okuliare. Gulaté okuliare. Koniec. To sú panačikové dvoje. Čo to bolo? Obručky okuliarov. Ja, to do mňa išla. Čo to je obručky? To je hrozné, no. Start. Dve slova. Dve slova. Jedno je podstatné meno. Si plná. Pony. Pony. Ona. Pony. To je tá tabletka. To bola tá tabletka. Espromisa. Plný zásobník. Plný, plné zbraň. Plný. Akože má to niečo s tou zbraňou, že? Že plná nabitá. Na prvé slovo je plné. Poni nahráskaný, poni nabitý. Plné... I kokoz, jak to ukážem? Prvé slovo je plný. Hej, ukazuj! Kde si? Ste zúfala? Áno. Mám. Poni zasiahnutý. Poni za... Zastredený. Nie, poni za... Akože čo bolo to? Prvé slovo? Nie, ale slovo je plný. Plno. Plno. Plná. Plný. Plný. Plný zásah. Plný zásah. Lyžiar. Skipas. Vlek. Vlek. Štvorsedačka. Vlek. Štvorsedačka. Volná lanovka. Áno. Môžeš. Koľko slov? Slov. Huslista. Dve slova. Violončelo, huslista. Husliarsky. Klavirista. Orchester. Orchester. Dobre. To je druhé slovo. A prvé je? Byť orchester. Symfonický orchester. Áno. No je super. Mhm. No, že to budem zasa robiť ja.
To má tu vec, kde si dáva noci. Huslista. Flautista. Flétna. Dirigent! Je! Raz, dva, raz, dirigent. Dva, moja palička. Dirigentka. Malo to, že zbor majste. Druhé, divné, tretie. Ťava má na chrbte. Hrbol. Hrbol. Hrb. A prvé slovo je, že keď chcem ísť... Keď chcem ísť hore, na hrb. Tak tá najprv musím čo spraviť? Vyliesť. Vyliesť na hrb. Vyliesť mi na hrb. Vyliesť mi na hrb. Je to neurčito. Kriko to spraviť. Vyliesť mi na hrb. Na prvá. Dve slova skriňa, veľký priestor, kocka, nie, dvere, zima, chladnička, chladiatka, bolska, tam si to je, takto. A prečo? Lebo to je prečo. Nožek, asi nožek, to nie. A to máme tri. Obložený chlebiček, čo to je? Áno? Ale obložené to je niečo. Ale potom je to. Hodok. Áno, tak áno. Ale to je to. Čo je tam napísané? No však je to tam, že hodok a potom pod tým je slovenský, ale však to viete, nie? Tak hodok. To pláš. Horúci pes? Nie, však ale. Pár grošku. Áno. To v podstate. Pri. No v podstate. Prehrali. To neviem. Tam to je slunka. Môžeme si zahrať aj kúte, že... Som hladná, no, veď to si povedali. A až čo z toho? Keď teraz čo vidím, tak čo? Nevidíš. Nevidíš. No, tak od hladu nevidíš. Od hladu nevidíš. Áno. Od hladu nevidieť. Od hladu nevidím. Môžem aj slova ukázať, že to je to. No. Tri slova. Buď aj nové slova. Ty. Panička. Letinka. Modelka. Počkej, ty si ten chlap? Či ona? To sa letinka. Kosť. Je to kosť. To je kosť. Mola čo s kosťou? Je to... To je kočka. Je to kočka. Proste prvé dve sú, že je to. Je to kus. Je to pán. Niečo, ne, osadíš? Váha, výťah. Skáčeš, skok do ďalky. Mostík skokanský. Prekážka. Koľko slovíček? Špina, piesok. Skalúže do... Skalúže do... Do blata. Skalúže do...